že vítam vás pri mojom random vlogu. Môžete vidieť, jak ja idem akorát do školy, druhý deň. Včera to bolo rôzne. Ten prvý deň v škole tam každý húčal, kričal a myslím si, že dnes to inak nebude. No, takže tak. Nepekná krajina je predo mnou. A vedľa železnice idem. Takže o 34 ide vlak. 7.34 ide vlak a teraz je 7.32. Dúfam, že to stihnem. No. Ideme. No, musím sa vám ospravedlniť, že dnes nevíde Counter-Strike. Vidíš zajtra určite. Včera som ho hral až koľko to bolo? O 10. som hral a nestihol som ho ešte hodiť. Ani dnes nestihnem hodiť aj challenge, aj Counter-Strike. No, tak. No, takže, vidíte, ideme po cestičke. Je presne 7.33. Takže za chvíľu pôjde vlak. Ja si musím pomáhať, aby som sa dostal do školy. Vidíte? Krásne autíčko. Nie, aká skrátka. Hentam by sme museli ísť tam tak po ceste a potom hentam zabučiť. Toto, taká skrátka, malá skrátka. Ani sa mi do tej školy nechce, lebo dnes akorát budeme dostávať učebnice. No, tak ľudia. Takže ľudia, dnes natočíme večerný vlog. Ten hodím až zajtra ráno. Dúfam, že to stihnem. A pozerajte moje kanály. Ako je Dantes Vlogs. Vravel som vám, že tu bude viacej videí. Takže pozerajte, ale zajtra už určite bude Counter-Strike na YouTube. Takže čo ste ľudia?